Dostupnosť, aby nás klienti nemuseli hľadať. Jednoduchosť a otvorenosť, aby sa naši zákazníci nemuseli báť skrytých nástrah v malých písmenkách. A komplexná ponuka služieb, ktoré im uľahčia súčasnosť a pomôžu zabezpečiť si ešte lepšiu budúcnosť. Toto všetko už celých 25 rokov ponúka Poštová banka. Poštová banka si prešla veľa turbulentnými obdobiami, a tak ako si prešiel celý bankový trh za posledných 25 rokov. Či už to bola privatizácia bank, či už to bolo dofinancovanie bankového trhu na Slovensku a všetky tieto výzvy dokázala zdolať veľmi bravúrne a dokáže si držať svoje stabilné miesto na bankovom trhu. V minulosti boli pre klientov bank najdôležitejšie produkty. Ponuka produktov, úrokové sadzby, možno dostupnosť banky. Dnes sú klienti ďaleko viacej náročnejší. Tých bank na trhu je veľmi veľa, klienti si môžu vyberať a už nestačí mať iba dobré produkty, mať iba dobré úrokové sadzby, ale treba klientovi poskytnúť aj dobrý užívateľský zážitok. Čiže klientom ďaleko viacej záleží na tom, či sú k nemu v banke príjemní, ako vyhovujú jeho reklamáciám, ako sa vôbec k nemu v banke správajú. Poštová banka má na slovenskom bankovom trhu jedinečné prvenstvo. Je najdostupnejšou finančnou inštitúciou. Kým naši najväčší konkurenti majú do 200 pobočiek. Klienti Poštovej banky môžu navštíviť takmer 1600 kontaktných miest. Obslúžia ich skoro v každej obci, na viac ako 50 pobočkách a navyše 1500 poštách. Poštová banka prešla najväčšou zmenou vo svojej histórii práve v roku 2017. Zmenila sa naša cieľová skupina. Poštová banka sa ďaleko viacej začína orientovať na retailového klienta, čiže na fyzické osoby a na malých a stredných podnikateľov. Tomu sme prispôsobili veľmi zásadne aj produktové portfólio v roku 2017. Pridali sme hypotéky, pridali sme ďalšie produkty, ktoré banke dovtedy chýbali. Poštová banka sa má čím pochváliť. Pre viac ako milión klientov spravuje takmer 3 milióny osobných účtov, terminovaných vkladov a vkladných knižiek. Poskytla im už vyše 800 tisíc potrebných úverov. A prvá penzijná správcovská spoločnosť Poštovej banky má v správe viac ako 1 miliardu eur. A tieto čísla každým dňom rastú. Ale nie je to všetko iba o číslach. Aj milión bez jednotky by boli iba obyčajné nuly. V Poštovej banke nám záleží na každom jednom klientovi, ale chceme byť prospešní pre celú spoločnosť. Preto sme sa zamerali aj na podporu nášho najväčšieho dedičstva, slovenského folklóru. Veríme, že folklór je dar budúcim generáciám. Momentálne sa nachádzame v Pezinku, kde Poštová banka otvorila prvú rodinnú pobočku, jedinú svojho druhu na Slovensku. Klienti tu pod jednou strechou nájdú bankové, poštové služby, ale aj kaviareň s detským kútikom a knižnicou. Jednoducho konečne pobočka, ktorú chcete navštíviť, aj keď vlastne nepotrebujete nič vybaviť a z ktorej sa nechce odísť ani deťom. Poštová banka sa aj takto snaží podporovať komunitný život v menších mestách. Tak ako Poštová banka posledných 25 rokov ťažila zo svojej spolupráce s Slovenskou poštou, čiže z veľkej dostupnosti a blízkosti ku klientom, dnes v tej náročnosti klientov ide ďaleko viacej o to, aby klient mal dobrý zážitok na pobočke v banke. To znamená, že hľadáme nové koncepty, ktorými sa uberať, či už to je cez kaviárne, či už to je cez detské kútiky, cez nejaké ďalšie zážitky, ktoré klientovi vieme dať na pobočke banky, aby si ten svoj čas v banke lepšie užil. V Poštovej banke veľmi striktne sledujeme všetky trendy, ktoré sa dejú vo svete a v bankovníctve. Uvedomujeme si, že klienti ďaleko viacej transakcií robia radi v online, radi podávajú platobné príkazy cez mobilnú aplikáciu alebo cez internet banking a chodiť do banky je pre nich skôr nutnosť. V Poštovej banke si uvedomujeme tento trend a
plne ho nasledujeme tým, že vyvíjame nové aplikácie pre klientov. Snažíme sa proaktívne analyzovať dáta klientov a ponúkať mu produkty ešte predtým, ako sám klient o ne prejaví záujem. V Poštovej banke ideme ešte ďalej pre úplne inú cieľovú skupinu, aká doteraz je v Poštovej banke pre mladých ľudí, pre ľudí, ktorí fungujú čiste v digitálnom svete. Je to 365.bank, pretože veríme, že takýto typ banky je to, ako budú chcieť klienti do budúcnosti využívať bankové služby. A k tomu sme založili nový fintech fond, z ktorého ideme financovať fintechové startupy, čiže firmy, ktoré podnikajú alebo začínajú podnikať v bankovom trhu v analýze dát, v investovaní a chceme aj takto prispieť k rýchlejšiemu rozvoju bankového trhu na Slovensku. Tak ste to videli. 25 rokov nie je iba obyčajné číslo. Je to príbeh, ktorého súčasťou sú tisíce ľudí v celej našej krajine. Je to príbeh úspešnej Poštovej banky, ktorý sa týmto výročím určite nekončí.